Koniec pracovného týždňa, piatok 28. august, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Švédska v Srbsku Jána Lundina, ktorému vyjadril vďaku za prínos v rozvoji vzťahov medzi Srbskom a Švédskom počas jeho diplomatického mandátu v Belehrade. Shodli sa, že prioritou musí byť posilnenie politického dialógu a rôznych foriem spolupráce s osobitným dôrazom na ekonomické vzťahy. Vučić vyjadril nádej, že viac spoločnosti zo Švédska by sa mohlo rozhodnúť investovať v Srbsku, zverejnila tlačová služba prezidenta. Lundin povedal, že počas jeho pôsobenia v našej krajine bol svedkom významného ekonomického napredovania a že Švédsko bude podporovať našu krajinu pri vstupe do Európskej únie. Na záver prebrali aj regionálne a globálne otázky. Minister zahraničia Nikola Selaković sa dnes stretol s predsedom slovinského parlamentu Igorom Zorčičom. Témou rozhovorov bolo ďalšie zveľaďovanie bilaterálnej spolupráce a politického dialógu na všetkých úrovniach, zverejnilo ministerstvo. Pri tej príležitosti Selaković uviedol, že Srbsko má záujem pokračovať v praxi organizovania návštev na vysokej a najvyššej úrovni, tiež v pravidelných spoločných schôdzach dvoch vlád. Doložil, že očakáva, že Slovinsko ako predsedajúca krajina Európskej únie aj naďalej bude podporovať rozšírenie únie o Západný Balkán. S predsedom slovinského parlamentu dnes hovoril aj prezident Alexander Vučić, ktorý prízvukoval, že je podpora Slovinska v eurointegrácii našej krajiny veľmi významná. Okrem toho Zorčič podporil iniciatívu Open Balkan, ktorá podnecuje užšiu spoluprácu v regióne. Polícia oznamuje verejnosti, že účastníci strediska základného výcviku polície v Sriemskej Kamenici v čase od 30. augusta do 3. septembra na území Národného parku Fruška hora, Brankovac a Crvený čot budú strieľať zo strelných zbraní, pričom budú využívať tzv. Manévrovaciu muníciu. Toto strelecké cvičenie sa bude realizovať v rámci pripravovaného terénneho výcviku a v súlade s programom odborného výcviku účastníkov strediska, ktorí sa pripravujú na povolanie policajt, dopravný policajt a hraničný policajt. Dôvodom je teda školenie na výkon ich povolania. Výcvik sa bude konať v 4 etapách a o ďalších termínoch bude verejnosť oboznámená. Od zajtra Surduk a mesto Kamenica z Kosova a Metochie budú bratsky spojené, teda vytvoria medzi sebou družbu. Kamenica v Kosove a Metochii patrí k miestnemu spoločenstvu Sočanica, 13 kilometrov od okresného mesta Leposavič. Už 9 mesiacov naša lokálna samospráva pestuje dobré vzťahy so srbským prostredím v južnej srbskej pokrajine a organizuje početné akcie pomoci nášmu národu v južných krajoch. Pri jednej takej akcii došlo aj k zblíženiu Surduka a Kamenice. Zatiaľ spolu zorganizovali turnaj v malom futbale a predstavitelia Starej Pazovy boli pozvaní aj na posvetenie chrámu v Kamenici. Plánujú sa aj ďalšie kultúrne a ekonomické programy. Slávnosť nadviazania bratskej družby sa uskutoční zajtra od 16. hodiny. Na programe bude slávnostné zasadnutie, kultúrno-umelecký program, jazda fiakiermi po okolí a slávnostná večera. Aké sú najnovšie údaje týkajúce sa koronavírusu a celého Srbska? Prinášame údaje z dneška z 15. hodiny zo stránky COVID-19 RS. V celej krajine bolo za posledný deň testovaných 14 447 ľudí, z nich 2434 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s diagnózou koronavírus hospitalizovaných v Srbsku 1079 pacientov, 65 z nich je napojených na respirátor a bohužiaľ 8 osôb zomrelo. Cieľom, aby sa rozvíjalo vinohradníctvo a ovocinárstvo a aby sa prenášala tradícia na mladšie generácie, Združenie občanov Vojačky Pudarsky Dány aj toho roku pripravuje tradičné podujatie a tentoraz jubilejné 20. v Borovom háji v Čortanovciach. Na programe by mal byť bazár zdravia, šachový turnaj, výstava výtvarníkov a bohatý kultúrno-umelecký program. Na stretnutí budú udelené aj tradičné ceny za najupravenejší vinohrad, najkrajšiu chatu, najlepšie víno, ovocnú rakiu a tzv. Lozovaču. Voliť sa bude aj najkrajšia pudárka a najstaršia najmladší pudár. V nedeľu 29. augusta o 17. hodine v parku pri uliciach Vinohradská a Vrtlárska v Nových Bánovciach
sa uskutoční nevšedná akcia, na ktorej bude do celého Srbska zaslaná výzva, aby sa pomohlo Stefanovi Subotičovi z Belegiša. Organizátori tejto akcie sa pokúsia s pomocou prítomných ľudí vytvoriť obrovský nápis, ktorý bude čitateľný z veľkej výšky za pomoci nahrávania dronom, a cez tento nápis chcú poprosiť každého, kto si správu prečíta, aby ľudia pomohli 23-ročnému mladíkovi Stefanovi Subotičovi v jeho boji o život. Stefan potrebuje na záchranný lekársky zákrok spolu 400 000 eur, a aj keď sa už jedna časť peňazí vyzbierala na humanitárnych zbierkach, ide o vysokú sumu a potrebná je každá pomoc. Záujemcovia o účasť na tejto akcii sa môžu prihlásiť na čísle 061 2090207. Pomôcť sa dá aj zaslaním SMS-ky s obsahom 360 na číslo 3030. V treťom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota zo Starej Pazovy privíta OFK Bečej 1918 z Bečeja. Fénix 1995 bude hosťovať na štadióne FK Textilac z Odžaka. O mladý nad z Nových Bánoviec bude hostiť futbalistov Tisis Adorianu a tu celý zisk z predaja vstupeniek bude venovaný na liečenie Stefana Subotiča z Belegiša. Cena vstupenky bude 200 dinárov. Spomínané zápasy sa odohrajú v sobotu 28. augusta o 16:30. V treťom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Rádničky z Novej Pazovy bude v sobotu hosťovať vo Veterniku v rovnomenom klube. V nedeľu Podunávac z Belegiša privíta Jednotu z Rumenky, Dunaj zo Starých Bánoviec pohostí Mladosť z Báčkeho Jarku. A v treťom kole Sriemskej ligy Napredak z Popiniec bude domácim hráčom proti mužstvu Jadrana z Golubiniec, Srémac z Vojky privíta rovnomenný klub z Deču. Zápasy v nedeľu sa odohrajú tiež o 16:30. Víkend bude chladnejší, sichravý, v sobotu ráno dážď, ďalej počas dňa oblačno a k večeru by sa malo opäť rozpršať. Teploty od 12 do 16 stupňov, vietor mierny, východný. Nedeľa, ráno upršané a ďalej oblačno, k večeru by sa malo vyjasniť. Teplomer bude ukazovať väčšiu škálu, a to od 9 do 18 stupňov, vietor slabší, premenlivý. A pri pohľade do vojvodinského meninového kalendára dnes majú meniny Ružena a Silvia, zajtra Augustína a pri nedeli je uvedené sťatie Jána Krstiteľa. Toľko zo správ ku koncu týždňa. Z redakcie RTV želáme príjemný víkend.